Súkromná stredná odborná škola podnikania v Senici ponúka kvalitnú výučbu od 1. septembra 1999. Je spojením najnovších vzdelávacích trendov a priateľskej atmosféry. Úroveň výučby zvyšujú aj moderne vybavené učebne s internetom a s audiovizuálnou technikou. Prioritou školy je urobiť zo žiakov kvalifikovaných, vzdelaných absolventov, schopných zaradiť sa do pracovného života. Volám sa Johnny Domanský, som študentom 4. ročníka, študujem informatiku, presnejšie odbor informačné systémy a služby. Naučili sme sa tu dosť pracovanie so stránkami, grafikou, tvorbou videí, taktiež aj animácií a 3D modelovanie. Škola ponúka štvorročné štúdium s maturitou v odboroch Škola podnikania so zameraním na ekonomické predmety, športový manažment a na anglický jazyk a v odbore informačné systémy a služby s dôrazom na informačné technológie a cudzie jazyky. Túto školu som si vybral, pretože sem chodil môj brat a v budúcnosti by som chcel podnikať. Na tejto škole sa mi páči prístup profesorov. Škola sa zúčastňuje rôznych stretnutí, napríklad študentského parlamentu, lyžiaráky, dovolenky letné a neviem ešte čo. Žiak získa široké spektrum teoretických i praktických vedomostí v oblasti podnikania, ekonomiky, informatiky, čo mu umožní nájsť si adekvátne a dobre ohodnotené zamestnanie. Okrem vysokej úrovne vyučovania a učební, škola disponuje nadštandardnými službami v oblasti mimoškolských aktivít, výmenných jazykových pobytov, priateľskou spoluprácou so zahraničnými školami či obľúbeným školským časopisom. Ďalej sme boli takisto na rôznych súťažiach, či na celoslovenskom kole Office Arény, kde sme boli medzi najlepšími 20 na Slovensku. Vedenie školy sa aktívne zapája do donorských a medzinárodných projektov. Študenti pôsobia ako členovia mnohých dobrovoľníckych združení. Škola je držiteľom certifikátu Škola priateľská deťom. Súkromná stredná odborná škola podnikania v Senici poskytuje žiakom moderné vzdelanie, kvalifikovaný a empatický prístup učiteľov a možnosti stať sa vzdelaným a úspešným človekom. Volám sa Saša Lorencová, študujem športovný manažment na strednej súkromnej odbornej škole v Senici. Som žiačkou 2. C. Športový manažment je vlastne odbor, ktorý je tu nový od minulého roka. Boli sme vlastne prvá trieda s takýmto odborom, čiže bola to aj nová taká výzva určite aj pre našich učiteľov, pre pani riaditeľku. Na túto školu som sa rozhodla ísť preto, lebo aj kamarátky sa chodili a vedela som, aký je tu prístup učiteľov. Ja som sem prestúpil vlastne z gymnázia len kvôli tomu, že je táto škola moderná, moderne vybavená. Bere sa to ako s takou hravou formou, takou zaujímavejšou.